To už... Problém týchto ľudí podľa mňa je, o ktorých sa tu rozprávame, že oni sa tak nevnímajú, ako ich vidí to okolie. Poďme aj tí, ktorí smrdia, oni si to veľakrát neuvedomujú, že tak sú na to zvyknutí. A, že, a naozaj, že vlastne sa pozerajú, že... To, daj... Niečo jej to pripomenulo z rodiny. A všetci sa ti hanbíme to povedať. Ano, ano. Ale ja chcem povedať, že... Doteraz sme nepovedali, ale pred 500 tisíc divákmi. Áno. Ja lebo prišiel takto jeden pán presne ku lekárovi a hovorí, počujete, že môj prd nesmrdí. A že nevie, čo s tým. A ten lekár sa... Na to sťažovať si prišiel. Áno, a ten lekár sa na ňo pozeral. No tak urobíme takú skúšku. Tak teda mu podal, nech si uľaví. Tak pán si uľavil. A teraz, no, myslím, že viem, kde bude problém, hovorí lekár. A vytiahol takú dlhú tyčku s takým háčikom na konci. A ten sa preľakol, hovorí, preboha, teraz čo idete robiť? On hovorí, idem otvoriť okno. Problém je váš nos.